piatok 27. júna si školáci prišli prevziať svoje vysvedčenie. Posledný deň školského roka je vždy niečím výnimočným. Výnimočný koniec školského roka 2013-2014 sme mali aj na štvorke. Dobrý deň, pán riaditeľ, ako hodnotíte školský rok 2013-2014? Tak tento školský rok bol pre školu naozaj úspešný. Dosiahli sme veľmi dobré výsledky aj vo vzdelávaní, ale aj v športe, aj v rôznych vedomostných súťažiach. No a aj televízia dosiahla krásne výsledky, nomináciu na detského Oscara. Čiže v mnohých oblastiach sme dosiahli naozaj veľmi dobré výsledky. Úvodný program otvorili deviataci tancom a pár slovami na úvod tohto dňa, ktorý bol zároveň aj ich posledným na našej škole. Teraz každý príde po svoj slnovrat i proti svojej vôli dozvie časom. Kedy poznáš ju, ako chudera, že v každodennom chlebe? Že dvokol skúmaj, otvorené oči. Za nimi nasledoval príhovor pána riaditeľa, ktorý vyzdvihol pred žiakmi školy tie najlepšie úspechy, ktoré zaznamenali žiaci počas školského roka. Či už išlo o športové, kultúrne alebo vzdelávacie úspechy. Pán riaditeľ sám priznal, že ho najviac teší úspech štvrtákov na 16. ročníku McDonald Cupu, kde sa v celoslovenskom kole umiestnili futbalisti zo štvorky na krásnom druhom mieste. To je krásne umiestnenie. Práve títo chlapci sú už ako štvrtáci zapísaní do knihy cti po ich veľkom úspechu. Spolu s nimi sa do knihy cti zapísal aj Samuel Hubač a Euka Višňanská, ktorí sa úspešne podielali na reprezentácii školy počas ich pôsobenia na škole. Po ukončení programu a odznení štátnej hymny sa žiaci presunuli do tried, kde si prevzali svoje vysvedčenie. Pre prvákov to bolo po prvý a zároveň pre deviatakov posledný krát, čo si prevzali na našej škole vysvedčenie. Deviataci, ktorí už na budúci školský rok neprekročia ako žiaci bránu našej školy, sa s prievodom rozlúčili so žiakmi a neskôr v zborovni aj s učiteľmi. Ktorí si zaspomínali na všetko krásne, čo s deviatakmi prežili a preto aj neraz sa učiteľom tlačili slzy do očí. Ako vnímate rozlúčku s deviatakmi? Tak deviataci nám prirastú vždy k srdcu, tak veľmi ťažko, emocionálne. A títo obzvlášť, aký to hovorím každý rok. Pán riaditeľ si na týchto deviatakov pamätá špeciálne, pretože oni boli práve piatakmi, keď pán riaditeľ zasadol do funkcie riaditeľa školy. Pozná ich teda najdlhšie. Medzi deviatakmi, ktorí sa v piatok 27. júna rozlúčili s našou školou, sa nachádza niekoľko športovcov, ale aj technikov, ktorí našu školu úspešne reprezentovali nielen na majstrovstvách Slovenska. Môžem povedať, že máme tam napríklad skvelých reprezentantov Slovenska, aj Kadaši napríklad, ten je basketbalista, potom tam máme účastníkov majstrovstiev sveta v karate a tak ďalej. Všetci školáci si počas dvojmesačných prázdnin dopravujú zaslúžený odpočinok, no napriek tomu bude štáb televízie 4 prinášať nové reportáže z tých najdôležitejších a najzaujímavejších udalostí v regióne. Dana Koštová, televízia 4.